Jar prišla tento rok po zime, ktorá nebola až taká krutá, ako sme boli zvyknutí. To však nič nemení na fakte, že o záhradku na jar sa musíme postarať rovnako dôkladne ako po minulé roky. V tomto období sa príroda prebúdza a prináša nám pestrú škálu farieb v podobe pučania stromov či kvitnúcich rastlín. Základom každej záhrady je trávnik, preto je dôležité začať práve s ním. V prvom rade potrebuje prevzdušniť a prihnojiť. Na jar je potrebné použiť hnojivo s vyšším obsahom dusíka. Čo sa týka ošetrenia rastlín, je potrebné ostrihať suché výhony. Čo sa týka ošetrenia výsadieb trvaliek, tráv, zostrihať taktiež suché výhony, ktoré teda ponechávame aj cez zimu, pretože ten efekt toho aj odkvitnutého a suchého kvetu funguje aj cez zimu. Záhony upravujeme doplnením mulčovacej kôry, poprípade štrku. Pri starostlivosti o trávnik by som odporúčila likvidátor trávnej plsti, ktorý je tohtoročnou zaujímavou novinkou. Je to veľmi dobrá alternatíva priamej vertikutácie trávnika, pretože obsahuje pôdne baktérie, ktoré rozkladajú odumreté zvyšky trávy a taktiež aj machu a zároveň aj mykorhizné huby, ktoré vlastne pomáhajú trávniku na lepší rozvoj koreňového systému. Na prihnojenie trávnika sú veľmi vhodné hnojivá zásobného charakteru alebo tie, ktoré mu priamo dodávajú živiny. Ešte by som dala do pozornosti hnojivo na trávnik, ktoré je veľmi dobré využívať teraz na jar a ktoré je zároveň spojené s herbicidným prípravkom, čiže je veľmi dobré na likvidáciu burín hneď v ich počiatočnom štádiu. Okrem trávnika je nevyhnutné po zime ošetriť aj rastliny. Na všeobecné prihnojenie okrasných a úžitkových sa môžu použiť univerzálne hnojivá, vhodné pre všetky druhy rastlín, alebo špecifické, napríklad na ovocné dreviny. Súčasným hitom sú prípravky len na prírodnej báze. Jar je už v plnom prúde a vy ešte nemáte ozdobený interiér? Tohtoročné inšpirácie vám pomôžu navodiť tú správnu atmosféru. Jarné obdobie je charakteristické pestrými farbami, optimizmom a lákavými dekoráciami. Ak nemáte záhradu, môžete sa z tejto krehkej krásy tešiť aj vo vašom byte. Jar môžeme priniesť do interiéru vo forme farieb, ktoré sa nám premietnú v textíliách, premietnú sa, vo vankúšoch, môžu sa premietnúť trebárs vo farbách kvetov, ktoré použijeme na to jarné aranžovanie. Tieto kvety môžeme použiť umelé, pretože v dnešnej dobe je veľmi veľké množstvo umelých kvetov, ktoré v podstate sú na nerozoznanie od živých kvetov. Štýl interiéru je pri voľbe vhodnej dekorácie veľmi dôležitý. Jarné zdobenie by malo korešpondovať so zariadením príbytku. Aranžmány v skle, keramika, prútie, látky – to sú materiály typické pre moderný štýl. Vo vidieckom sa preferuje návrat k prírode. Aranžmány v košíku alebo v drevenej nádobe, slama, tráva, prírodné vajíčka, mašličky a čipky. Tu máme malú ukážku vidieckého štýlu. V podstate v čom sa tu prejavuje ten vidiecký štýl, je materiál, ktorý je prírodný. Je tu motív kvetiniek, sú tu farby prírodné, rúžová farba je typická farba vidieckého štýlu. A vlastne chcela som tu poukázať na to, aké je dôležité zladiť navzájom aj farby. A v podstate, že teraz tie možnosti sú. V podstate my môžeme k obrusu a k vankúšom doladiť veľkonočné vajíčka, môžeme doladiť motýlikov, môžeme doladiť kvetináče, môžeme doladiť rastliny a vlastne aj doplnkovú keramiku. Dnes už neplatí zásada, že typickou farbou jary je zelená a žltá. Teraz sú to farby cyklamenová, fialová, rôzne odtiene zelenej či oranžová. V minulosti boli symbolmi jary zvieratká, ktoré sme si zároveň spájali s Veľkou nocou. Dnes sú to rôzne variácie vtáčikov, vtáčich búdok a farebných srdiečok. Jar si môžeme domov vniesť v akejkoľvek forme. Ak máte čas a dostatok inšpirácie, dekorácie vôbec nemusia byť finančne náročné.
My vám ponúkame malú ochutnávku z toho, ako si pripraviť jarnú výzdobu. Každý aranžmán jarný by mal určite pozostávať z nejakého črepníka alebo košíka. Buď to môže byť pletený košík alebo takáto sklená nádoba. Je veľmi výhodné si dávať túto sklenú nádobu do nejakého moderného interiéru a skôr ten pletený košík by som volila do nejakého vidieckého štýlu. Najčastejšie do týchto nádob alebo košíkov volíme buď cibuloviny, ako môžu byť napríklad hyacinty, narcisy, modrice, ktoré sú veľmi pestré, majú veľmi pestré sfarbenie. Potom to môžu byť rôzne dvojročné rastliny, ako sú napríklad fialky alebo tieto klinčeky. Potom sa tam môžu voliť rôzne prímulky, ktoré nájdete aj v záhradke. Do takého modernejšieho bytu si môžeme ukázať aranžovanie do sklenej nádoby. Tam pri takejto malej nádobke volíme väčšinou len jednu rastlinku. Vytiahneme ho z črepníčka, aby to lepšie ukázalo v tej sklenej nádobe. Ten mach vlastne natlačíme dovnútra, aby sme zakryli tú spodnú časť a tým pádom aj udržujeme vlhkosť tej danej rastlinky. Nevysúši sa až tak a v tej sklenej nádobe vydrží veľmi dlho vo vašom príbytku. Tak. Kto má záujem, tak si takisto môže tam dať, stačí drobné vajíčka, v jednoduchosti je krása, netreba to nejako preplácať, lebo už len pekné je na tom tá rastlinka a tá sklená nádoba. Jar je vhodné privítať už pred vstupom do vášho domu. Ďalším takým doplnkom alebo dekoráciou do interiéru je aj venček, ktorý si môžete buď zhotoviť sami doma. Ak máte doma lepiacu pištoľ, je to veľmi jednoduché. Môžete si ho napríklad aj kúpiť, keď teda nemáte na to čas. Stačí si kúpiť takýto pletený korpus, doplniť alebo prilepiť, tam stačí obyčajné brezové konáriky, potom tu môžu byť nejaké vajíčka, umelé kvety podľa toho, kto ako chce. Niektoré venčeky môžu byť aj bez umelých kvetov, ako je napríklad tento. Tam je zase zelený základ, takže môže sa niekomu hodiť na nejaké svetlé dvere. Kto má napríklad tmavšie dvere, môže zvoliť takýto svetlejší aranžmán. Okrem výzdoby v interiéri netreba zabúdať ani na balkóny a terasy a vniesť kúsok jary aj tam. Skoro na jar kvitne jazmín, ten kvitne na žlto a potom postupne začínajú nakvitať cibuloviny. Jarné farby cibulovín nám doplňajú vresovištné rastliny, a to vo forme hlavne rododendrónov, azaliek. Na jar nám začína kvitnúť zlatý dážď, veľmi teda populárny jarný ker. Začínajú kvitnúť rôzne druhy prunusov, trvaliek, skálničiek. Výzdoba v interiéri by mala korešpondovať s exteriérom. Vhodnými dekoráciami sú hlinené či plechové nádoby alebo košíky z rôznych materiálov. Keďže je to vlastne taký jarný aranžmán alebo jarná vysadba do týchto hrantíkov, nevysadzala by som to tam. Poukladala by som tie rastlinky tam iba v tých črepníkoch, v ktorých ich kúpime a nakoniec by som to zakryla tak, ako je to tu znázornené machom, ktorý si takisto môžete natrhať niekde v lese. Je to veľmi výhodné v tom, že po odkvitnutí týchto jarných kvetín môžeme následne jednoducho rozobrať, vybrať tie kvetinky. Cibuloviny si môžeme potom zasadiť do záhrady a následne tam môže prísť miesto toho výsadba letníčiek alebo dvojročiek. Alternatív a spôsobov, ako si skrášliť svoj domov, je nespočetné množstvo. Veríme, že sme vás inšpirovali a navodili vám nezabudnuteľnú atmosféru jary.